ktorý by som vám chcel ukázať, je spínač, ktorým si môžeme vypínať rôzne zariadenia na tlesknutie dlani. Čiže tleskneme, zapneme, tleskneme, vypneme. Kúpil som takúto stavebnicu. Je tu plošný spoj so súčiastkami, aktívnymi a pasívnymi. No a je tu manuál, ako si to vlastne postaviť. Je to stavebnica, ktorá sa dá zakúpiť aj online alebo v obchodoch s elektronikou. Stavebnica ponúka zariadenie, pomocou ktorého je možné zapnúť a vypnúť iné zariadenie tlesknutím rúk do dlaní. Zariadenie sa vyznačuje malými rozmermi a malým odporom. 9,5 mA v kľude a 50 mA pri zopnutom relé a rozsvietenej LED. Funkcia signál z mikrofónu ide na zosilňovač US1 a ten signál vlastne zosilní. Z výstupu ide signál na zdvojovač napätia, tvorený prvkami C2, D2, D1 a C3. Ďalej ide signál na logické obvody, ktorých napájanie je upravené pomocou R5, DZ a C4. Hradla B2 a B3 tvoria monostabilný klopný obvod, nakoniec tranzistor T1 spína relé PK, LED D1 signalizuje, že relé je zapnuté. Na plošnom spoji máme vyznačené jednotlivé súčiastky, kde sa budú osadzať. Najskôr začneme s tými pasívnymi ako rezistory, kondenzátory, potom si môžeme osadiť diódy, petice a nakoniec tie väčšie ako sú konektory a relé. Súčiastky si vysypeme. Tak a teraz si ideme vlastne osadiť jednotlivé súčiastky do dosky plošných spojov. Takže začíname s rezistormi. No, aby sa nám rezistory neposunuli, ja si ich prilepím takto lepiacou páskou. No, tieto rezistory si takto prichytíme, aby nám nevypadli pri pajkovaní. Takže prichytíme si dosku plošných spojov. Môžeme sa pustiť do spajkovania. No keď máme rezistory pospajkované, tak prebytočné nožičky si tak milimeter nad címom odstrihneme.
Takže keď sme si osadili rezistory, tak druhé najmenšie súčiastky sú diódy, takže začneme s nimi. Tieto ostatné držia, takže tie nemusím lepiť. Keďže máme osadené už tieto súčiastky, diody a rezistory, tak by sme si mohli osadiť kondenzátory.
No a ako posledné si osadíme vlastne týchto pár komponentov. Trimmer si dáme. Tvorový. Ďalej tranzistor. Petice. No a ako posledné osadíme tie najväčšie veci, čiže konektory, relé, mikrofón a LED dioda.
No a ako posledné si integrované obvody osadíme do petíc. Tak, a doska plošných spojov je osadená.